Dobre, sej do rána. Dobre, až do rána. Mne sa tak nevydarila to táto. Možno, že som dala vesejku dýmu. Hej, ja dala tam pokosu. A jak tancovali? Aj bola dokonalá čapášu, no? To čapášu. Povedal dokonale. Jeden baček. A tak čo bola zlá kráľovná preoblečená ja? Hej, hej. A tak som namastila koláč Dokonalá preoblečená? s tým smetónem, tak, Jak bola preoblečená? okropila a tak som zakryla. Dokonale preoblečená. Taková zlatá, tak viem, pretože Mariana tam blízka. Števko. A to tak Vladom povedal. Čo to? On že keď dá to poblíka na sebe a ktorý som dokonale preoblečená. Sa hraje do zlá kráľovná. No. To je dobré, že kúka rozprávka, že tak má svoj špec. No. Takže henta chcela len spodnicu či chová. Na postele sa hraje na snehu. Ja mala z onej A čaká, tej jak to prepojí. kombináčky odstrihnutú, ale keď to krátka spodnicu na mňa tam chodí. Mňa to nadala gumu sevňu, keď to príde, že mohla budem tam mať spodnicu, tá jemu. Dobre, a povedz, jak sa voláš? Ako? A ako sa voláš? Nepovieš? No. Až do rána bieleho. On nevie, jak sa volá. Vie, on je Števko. On je Števko sa volá, ne? A jak sa voláš? Štefan? Ešte raz, nahlas. Šimon. Šimon Pochopila. A teraz si pekne sadí a povedz, jak sa voláš? Nahlas, bo babka nepočula. Tu babka až vzadu sedí a tu nepočuť poriadne. Povedz, jak sa voláš? Rozálka. Rozálka? Jajka. Rozálka. Zatko sa volá. Jak? Zatko. To Lizatko? také ešte 3-ročné, ne, tak sa dajú radovi. Nie, teraz sa... Teraz také najzlatšie. To náš Václav. Jak sa voláš? Stavka Košišná. Hej. Stavka Košišná. To Kaťa volala Mariku, nie Paka. Paka. Taká? Hej. To furt jak u nás Anna Kvarárová